Ahojte, moji milí. Som veľmi rada, že vám dnes môžem prečítať rozprávku. A je to jedna z najobľúbenejších rozprávok našej rodiny. Napísal ju pán Julius Satinský, alias Ujo Klobása. Milovník života, detí, ľudí a úžasný spisovateľ, fantastický herec. Dokonca nosil taký krásny titul, že kráľ detí. A teda určite právom, pretože jeho rozprávky milujeme. A ja som sa rozhodla vám prečítať hneď prvú a dozviete sa v nej niečo, čo je veľmi tajné. Z čoho má Ujo Klobása trenírky? Tak sa pekne usaďte a prajem vám príjemné počúvanie. Z čoho mám trenírky? Za dávnych čias lietali z hviezdnatých nocí nad našim krajom strigy. Lietali na metlách a robili šarapatu. Občas daktora žuchla do komína na chalupe a prejojkala celú noc. Lietavé metly totiž mali svoju životnosť a keď prestali byť lietavé, žuchla striga do komína, len sa tak z neho zaiskrilo. Takto prišiel môj pradedo Klobása, spoločenským postavením starý mládenec, k rodinnému krbu. Už sa zdalo, že zostane starým mládencom. Starý mládenec to je človek bez ženy. Ale žuchla mu do komína striga na metle. Bola to jediná ježibaba v našej rodine, ale to stačilo, aby nás všetkých povahovo poznamenala. Počase sa im narodil malý Klobása, náš starý otec. Rozprával tak škaredo, že nemohol vôbec vychádzať z domu. Našťastie bol náš pradedo taký bohatý, že pozval na 2 mesiace k malému Klobásovi domáceho učiteľa, Pavla Orsága Hviezdoslava. Ten hovoril tak pekne, že sa o ňom deti v škole doteraz učia. Z čoho zbohatol pradedo Klobása, nikto nevie. Naša stará mama tvrdili, že jej mama, ježibaba, žuchla do nášho komína s mešcom dukátov za pásom. Mohla by to byť pravda, lebo vždy keď zadačo platili, rozliali sa peniaze na kolomáš. Tak sa stalo, že Hviezdoslav odnaučil malého Klobásu hovoriť škaredo, ale keď si chcel doma prepočítať dukáty, ktoré dostal za krasorečnenie u malého Klobásu, rozliali sa mu priamo v dolnom kubíne na kolomáš, začal hovoriť škaredo aj on. Pochopil už vtedy, za starých čias, že peniaze nie sú všetko. Dôležitejšia je krasoreč a celkové maniere. Maniere podľa vzoru taniere. Spôsob správania sa. Ježibabine nepekné povahové črty sa prejavili aj v ďalších generáciách našej rodiny. Môj starý otec, ježibabín syn, mal 5 sestier a všetky boli mimoriadne prelietavé. Čudujete sa, keď ich matka bola celý život na metle a lietala? Pamätám sa, keď som bol malý chlapec, ako sa tie moje tety fintili. Maľovali si ústa, pudrovali sa a celý deň chodili po korze, ako pojašené. Okrem 5 sestier mal môj otec, Ondrej Klobása, blahej pamäti, ešte aj 5 bratov. Ale tí neboli prelietaví. Prečo bol môj otec blahej pamäti, nikto nevie. Nikdy som ho nepočul recitovať nič na spameť. Ba keď ho mama nad ránom vyšetrovala v rodinnej mučiarni, kde si bol, s kým si bol, ani na to sa nevedel rozpamätať. Stále opakoval, že všade bol, až dostal prezývku Všade bol. Ale nie o tom som chcel hovoriť. Za dávnych čias, keď sa ešte voda sypala a piesok lial, lietali za hviezdnatých nocí aj striguoni. Nie, nebojte sa, striguone sme v rodine nemali, tí nelietali na metlách. Mali dlhé lietacie plášte s čiernou hodvábnou podšívkou s hviezdičkami. To, aby ich nebolo medzi hviezdami vidieť. Moja prababka, striga, o jednom takom striguoňovi rozprávala, že sa mu raz plášť zaplietol do koruny našej hrušky za chalupou a žuchol na záhrade rovno do paradajok. Len tak zadunelo. Prababka Klobásová strigová ešte nespala a hneď vybehla do záhrady.
A čo si ty o sebe myslíš, strigonisko nevydarené, ha? Žuchneš poctivým ľuďom do záhrady a nepovieš ani pardon? Nadávala mu v strigonskom jazyku. Pardon, pardon, tisíckrát pardon, milostivá pani, hapkal otrasený strigoň a kým sa zviechal, naša prastárka mu rýchlo zvliekla plášť a schovala ho v pitvore. Po strigoňsky, ešte teda, aby som vám ten dialog povedala. Fimi, fimi, fi, redigeste ha, čučuka, mučuka, pompi, rifli, niede pardon? A pitvor, to je strašne smiešná miestnostka, kde pri vchode, teda býva hneď pri vchode do chalupy. Keď sa niekto nagľamuje a robí ksichty, aby bol smiešný, hovoríme, že sa pitvorí. Strigoň odišiel bez plášťa. A keď sa ma opýtate, čo sa stalo s tým plášťom, poviem vám pravdu. Mám ho na sebe. V dnešných časoch sú už z neho trenírky. Moja dobrá mama ich z plášťa vystrihla zo 6. Ale látka s čiernou podšívkou a hviezdičkami nestratila nič na svojej čarovnej moci. Keby nebolo tých trenírok, sotva by ma boli prijali na vysokú školu. Rozumu mám totiž v porovnaní s ostatnými príbuznými pomenej. Ale s trenírkami, so strigôňovho plášťa z dávnych čias, to hravo dotiahnem v dnešných časoch aj na docenta alebo priamo ašpiranta. Na prababku, ježibabku, ktorá žuchla starému mládencovi klobásovi do komína, pretože jej prestala fungovať metla, sa už nepamätám. Žila za Napoleona, mala 5 prelietavých dcér a 4 usadlých synov. Najusadlejší bol môj starý otec klobása, ktorý bol taký usadlý, že prednášal na vysokej škole architektom o usadlostiach. Ten mi o prababičke Strige veľa rozprával. Metla jej prestala fungovať, ale rozum jej fungoval 102 rokov. Umrela 102-ročná na úplné vysilenie od smiechu. Bohužiaľ používala rozum výhradne na vymýšľanie psích kúskov. U Ježi báb je to normálny jav. Rupne im v debni a postavia si na miesto zvyčajnej chalupy perníkovú. Alebo vezmu rozum do hrsti a vymyslia hrnček var, palicu von z vreca. Alebo idú s otráveným jablkom zaklopať snehulienke a siedmým trpazlíkom. Pradedo klobása to s ňou nemal ľahké. Po obci sa rozšírilo, ako prišiel k svojej žene, že nemusel ani pety z domu vystrčiť a že mu spadla do komína. Je síce pravda, že si vzal bosorku, ale spadla mu do komína s mešcom dukátov. Sama to nerozširovala, ale keď vypekala každý týždeň dvakrát dukátové buchtičky, bolo celej obci, obec to vám potom vysvetlím, bolo celej obci jasné, odkiaľ duje vietor. Čiže obec. Prarodičia klobásovci žili v obci Prndulíno. Obec splynula raz v noci v roku 1805 so starou Bratislavou. Niekedy znejú príhody o výčinoch mojej prababky, ježibabky ako rozprávky. Ale o všetkých psích kúskoch jestvujú písomné dokumenty, záznamy a rodinné kroniky. V našej rodine sme nemali 500 rokov dozadu analfabeta. Upíri boli, ale analfabeti nikdy. Vždy sa našiel pisár, ktorý zachytil všetko, čo sa v rodine prihodilo. Veselé i smutné, napínavé i pokojné. Taká je aj táto kniha rozprávok Uja Klobásu. Ujo Klobása, to som ja. Vlastným menom Štefan Klobása, Prndulíno. Narodený v roku 1850, mám teraz 154 rokov a môžem vám povedať, že je to náramná nuda. A táto knižka je veselá, smutná, napínavá, i pokojná. To bola dnešná rozprávka. Toto je Ujo Klobása. A chcete, ukážem vám aj tie jeho trenírky? Pozrite sa. Haha. To sú oni. A ak sa vám táto rozprávka páčila, nech sa páči. Kúpte si túto knižku a prečítajte si všetky tieto krásne rozprávky. Ja vám želám krásny deň.